Jaka forma? Voglio cadere io qui. Maiko. Tu però c'è. Teta. Che? A cioè gli hai messo a cadere, ora me tu tutto. Adesso su io vi la voglio me pa. Adesso si in cui io vi? Da, adesso si in cui io vi, dai. To je moje všetko. Ja už mám lieky. Takže sme v Košiciach, Jaro, som počul, že si bol v nemocnici, čo sa stalo? No, bol som si oddychnúť, som si naplánoval, keďže je vonku veľmi horúco, chýbal mi chládok, tak som si naplánoval oddych, ale povinný. Takže čo sa stalo? No, stalo sa dosť nepríjemná záležitosť, len som z toho, chvála Bohu, vonku nakoniec sa to, že na dobre obrátilo, bude treba dávať pozor, ale z ničoho nič mi prišlo, nie že zlé, ale som mal dosť veľké tlaky na hrudníku, aj keď som neprisudzoval to nejakému vážnemu problému. Nepovedal by som, že to bude spojené so srdcom. Robili mi prefúk cievy, pretože som mal na 85% zapchatu. Vytvoril sa tam trombón, krvná zrazenina, ktorú museli prečistiť. Dnes ráno, keď som opúšťal nemocnicu, sa zastavil za mnou ešte doktor, ktorý mi to robil, a hovorím, že trikrát mi prečistil a vycúcal vonku tú krvnú zrazeninu, dali mi tam stent, to znamená takú sieťku, aby sa tam tá cieva v tom mieste nezužovala. No a zasiahlo to aj srdiečko, ale len miestom na spodku srdiečka, čiže to je ten, dá sa povedať, ešte najlepší prípad. Neviem to prisúdiť, či to bolo z tepla. Je pravda, že my sme v rodine srdciari, to znamená, otec mával so srdcom stále problémy. Dnes je neboštík. Minulého roku som ešte súťažil aj za ňo, pretože som mu chcel dať taký darček, pretože minulého roku nás opustil, nedožil sa 71 rokov práve na srdiečko. No a toto, čo sa stalo mne, tak sa to stalo v deň pohrebu jeho sestry. Tiež odišla na infarkt, tiež presne 70, nedožitých 71 rokov, presne rok na to, čo sme pochovali oca. Neviem, či to je nejak úzko späté, ale som, trebalo to spraviť, chvála Bohu, je to za mnou. Necítim sa vôbec nejak ani unavene, ani nejak, ako keby niečo mnou prešlo, a je to v poriadku. Je pravda, že bude treba dávať pozor, no tým, že som dostal také výstražné znamenie, tak budem musieť niektoré veci, ktoré som doteraz robil a bol hriešnikom v týchto veciach, tak dúfam, že natoľko zabojujem, keďže som baran a mám svoje detičky a ich milujem, takže budem robiť všetko preto, aby sme boli čo najdlhšie spolu. OK, fajčenie? Skončilo. Bezpredmetné. To sa nemusím ani baviť. Fajčenie, úplne skončilo.